Tak to niet op een dag. Ik heb wel liever het in Europa League. Verwonder zich van geen slechte tegenstander. En toen was echt een voorzet. Opbouwend was hij normaal, was hij niet goed in het zet. Hij had een goed lichaam en een goed duurvermogen. Tady mu jejich mluvit, jo. Jo, můžeš si pokecat. Jamie, Eric.
die grote negen, die reanimeren uit centrum. Nee, die kwamen verdedigen. Mirek, už keby ste chceli čaj, tak prídete si zobrať. Matík, dobre? Jak ta zima u tých spája? Jak tučňáci, vieš? Teče na konci, to má najhoršie. To má najhoršie. Ja som si spomenul na jeden taký akože... Hej, holiga! Thank you.
Mirko, kde si zastavil s busom? Vieš čo, letal som, na jednej bráne. Joži, na kurváku pri Liberci. Čo ti treba? A nič, ja som ťa len pozeral, že kde máš pas. Mami, no, že mám odísť a potom prídem tam pre vás zase. Dobre. Vedúci, však Miro si už dal. Keď počul, že aj sobotu hráme tu, tak povedal, že to nevadí, ostávame. Športtestery, fešáci, kto bude oblečený? Čaj nechceš? Čaj? Koho? Čaj ma bolo družba, máš lyžiarske nohavice.
Hore Zlatou! Poď, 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 hop! Hop! Otvorili? Odkiaľ ste obral bundu? Podľa mňa skrinka. Áno. Na streš, Šulo, na streš, sprintuj! Algy, výborné prečítanie, ty ale. Miňo, zavri stred, stred zavri, Miňo! Stoj, dačia rúbka. Čulo, čulo, čulo. Poď vyššie, vyššie, väčšie, polovica, Šulo, polovica. Poď, poď! Teraz vyššie súboj. Zaň ho, Šulo! Zaň ho, Šulo! Milan! Milan! Poď, Milan, poď! Bek, bek, bek! Bravo! Kupi otvor, poď Hatul kam. Vinko, prvý dotyk, Miňo. Dobre, Kleščo, buď otvorený. Poď, Peťo. Ešte odskoc kolo. A už hore. Pomožím, Halgoš! Nevadí, nevadí, dobře, moci, pojď! Miňo, tu je to rýchle, Milan! Potera, rozprávam s tebou, Milan! Tu je to rýchle, musíš rýchle, či rozpíš aj ty! Miňo, ja mu to poviem, áno! Poď, Desli, jes, jes!
Poď Šeňo, Šeňo, môže, Šeňo. Šeňko celá. Pani! Poď hore! Desli, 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 go, go! Čo to sa už vyli? Tam si, hraj hore, hraj hore. Zapoď Krivo! Poď raz! Choď, choď! Čilo za kýku! Čilo, do boxu! Choď! Vás! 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 Ty tu dávaš lopku do pudele! Musím sa kaučovať. Tak to kurvo, že povedzme. Teraz prihrá, ak pozerá, nepovedzme. Kde ste? Áno, Halky, stále hlavné pozíciu. Luky, Luky, skončo! Je, dotyk. Super skolo, tam je už priestor teraz na driblingu. Dobre, dobre. Poď a vici, poď a. Šulo, otvor to. Poď a sem. Šulo, máš tu 10 metrov, 12. Poď Janga, Janga, go, Janga! Poď, nech sa naháňa. Miňo, podpora! Nevadí, nevadí, o to sa hne! Haj, haj, poď, kontakt! Play ball, play ball! Bek, bek, bek! Nevadí, stávaj, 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 poď, poď. Algi, Algi, jedem pomoc, môžeme pretočiť, poď super. Hej, tam boli obsahy. Postav, postav, hej, hej, hej. Nečúvaj, bez náčov, nečúvajte bez nich. Jedem! Milan, pomôž mu, Milan! Kričte, kričte, vyššie. Vyššie! Algi, vyššie, Algi! Posuňte sa, tak, Miňo! Poď! Poď hore! Abdul, up! Abdul, go! Môžeš, môžeš! Hop, všetci, Erik, vybať sa, tam za bránu. Normál, hop, tam. Algi, tam musíte byť! Algi, chodím, chodím. Získa hľaučko, tam sa za bránu hýbať. Podone, podone jeden! Dobre, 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 d
ide o 16. Ta vymeni Labdul. Hoď, Milan, hoď! Dobre, Halgi, vyššie, choď vyššie. Tak, pozaj chrbta. To je ono. Výborné, Halgi. Poď bližšie, bližšie, bližšie. Poď bližšie, poď. Poď hore. Keston, Keston! Vyššie, vyššie. Halgi, to vyššie, Halgi. Labdu, Labdu. Poď, poď. Daj loptu Šulo hneď, poď teraz hraj 1 na 1. Milan, pomôž mu, Milan! Dobre prihrá. Reaguj! Výstup jeden! Bojano, Miňo! Poď teraz! Poď na Krzneho! Choď! Choď! Ešte choď! Šulo! Šulo! Hneď! Hrajú,
udržení ušlo. Pri sebe, tomu to nedá. Udržení ušlo. Poteraz zábezpeka. Jeden súboj! Rozdiel hráčov, rozdiel. Hlava. S ním do konca, stále s ním. Sleduj ho, stále ho vidíš. Obal ho. Nechal ušlo, to je ono. Nič. Trhaj to. Algi, ale musíme dostať hore teraz, bežecky. Poď hore, poď, lebo tam chýbaš. Nevadí, on to dobrá myšlenka, prodáme to zase, otočíme se na hru.
Počkaj na košča, Šimo! Jani! Aďo, chceš bundu zimu?
Nefimu si to. Tam máš čo? No, čo máš? Skúšku čo? Skúšku čo? Čo mi nezimu? Čo mi nezimu? Čo mi nezimu? Čo mi nezimu? Bože, ja som tvoj manažer. Máš tvoj manažer. Čo má David? Musím. Go!
Dávaj, dávaj, zobej, poďme. Play! Okay, come back! Stay there! Put! Abdul, go! Destiny player! Go there. Open. Go!
Raj, raj, raj! Hej! Zavřel, zavřel, chrát, zleva! Dej, dej, dej! Dej! Dovolí, dovolí!
Pravdu. Tak. Hey, Keston!
Všetky tu mám nejaké, no dobro. Jani, Jani, levá! Čo si ich nikto nebral? Isa! Poď. Vidíte, teraz som hovoril, že bez famu. No prdele.
Poď, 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 lopu ideme, poď, poď, poď. Vy sa mi prezlečení, keď ťa vyšie. Shoot!
šut! Play ball! Play ball! Go, Issa! No! Keep
Kopaj! Palota! Bravo! Pekne, zopaj! Thank you.
Kesto, vidno. Kesto, kesto. Lista!
Zapíte sám! Nesík zapíť! Sám! Okay.